Hello, hello, čaute, ahojte, vítajte. Normálne sa to deje na streame, ale keďže teraz sme nestreli, pretože bolo veľa, takto, veľmi dobre sa hralo, potom sa išlo ešte na Nvidiu spoločne s Rikom a Andrejom, takže sa nestihlo doslova spraviť updateové videjko, tak ja samozrejme si doplním tzv. Resty, ktoré mi chýbajú. Takže si prejdeme na rýchlu aktualizáciu 13.4, pretože nie je tam až tak strašne veľa vecí, ale každopádne tie veci, ktoré tam sú, sú veľmi, veľmi zaujímavé. To znamená, začneme, videjko si kúknete, toto vám nebudem štandardne ako na YouTube, ako na Twitchi púšťať. To si môžete prejsť, Boxy tam rozprával, čo, ako a kde sa bude diať v aktualizácii, čo sú tie najväčšie novinky. Keby ste nevedeli, pripomínam, tento pán, tento Ujo, tento Boxy je šéf nás, kontributorov, takže to je akože my boss. Dobre, pridajú operačku Deň D. Deň D ste asi, že to už poznali z histórie, poznáte to, je to vylodenie v Normandii. Bude sa pridávať operácia, bude to mať niekoľko fází, vždy budú tri operácie celkovo, s tým, že každá operácia bude trvať 2 týždne. Začne do 30.5., končí 11.7., je to napísané, že první operácia teraz 13.4.update, druhá a tretia bude v 13.5. v ďalšom samozrejme. Podstatné bude, že prvá operačka, budete, ak to vidíte na tej minimape, budete sa snažiť obsadiť pláž a v podstate umožniť spojencom vylodenie, s tým, že za odmenu budete dostávať buď špeciálne permakamufláže, tu je to na Jervisa, vidíte aj tú sieť, ktorou sa liezlo hore, prípadne na Baltimore a samozrejme plus k tomu veliteľov a celé budete zbierať hviezdičky, respektíve postup v utajovaných dokumentoch, ktoré vám poskytnú bonusy proti určitému typu nepriateľov. No a tie budete postupne odomýkať, to znamená, budete mať nejaký bonus navyše. K tomu všetkému prichádza ešte aj špeciálny prístav na celý ten event, to znamená, môžete tak ako vidíte hore prístavy, či chcete Filipíny a všetko možné, môžete mať samozrejme počas trvania tejto akcie prístav z dňa D, OK? Plus samozrejme premiové kontajnery, normálne kontajnery a bla bla bla. No bude tam to, veľa toho bude, príde to 35. Určite to budeme hrať a skúšať na streame. To znamená, berte toto len takéto predbežné info, pretože toto určite bude veľká akcia. Samozrejme pre milovníkov histórie a podobne to bude niečo určite zaujímavé. Opäť sa nám vrátil Azur Lane, to znamená, je to animák. Azur Lane 6. kolaborácia s Warshipmi. Došli nám tam nové Azur Lane loďky ako Azur Lane Shimakaze, Agir a Hornet. To znamená, to sú úplne štandardné lode ako je Shima, Agir a Hornet, len so špeciálnou Azur Lane kamuflážou, samozrejme vrátane veliteľky so špeciálnym dubbingom. Plus dostali Azur Lane nejaké kamufláže, podostávalo Fuso, Baltimore, Čapajev a Queen Elizabeta. Všetko to si buď môžete, je tam celý vlastne ako keby event pass, to znamená, máme klasický ako Battle Pass, tomu hovoríme v každom mesiaci. Je to niečo, čo každý mesiac splníte misie, dostávate za to odmeny a máte ten zadarmo, to znamená ten free. To ste odmeny vždy v tom hornom riadku a potom máte ten Battle Pass, ktorý je akože v tom spodnom riadku. To znamená, tam už musíte doplatiť nejaké tie dublóniky, 2,5 tisíca väčšinou, na to, aby ste chceli aj tie odmeny z toho spodného riadku. Plníte to postupne každý týždeň, samozrejme robíte odmeny, dostávate body, postupujete v Battle Passe a odmenou sú aktuálne samozrejme Azur Lane vecičky a lodičky. Kto náhodou nevie, tak je to priamo hore v prístave Azur Lane späť v akcii. A vidíte to presne, to sú všetky tie odmeny, ktoré horná časť je vždy zadarmo, to znamená fričkové kontajnery, tie zadarmo kontiky, môžu vám tam popadať Azur Lane veci a klasika také, že ocel ani dublony aj tohle, neviem sa mňa vykoktať, zase nejaké kontiky, nejaké bonusy, blá blá blá, nejaká tá ocel a končíte nejakou veliteľkou, potom samozrejme za každú ďalšiu úroveň, keď splníte, už dostávate automatiku, no a keď si zaplatíte ten prémiový, tak, okrem toho, že máte celý horný riadok, máte tomu plus spodný riadok, to znamená veľa zelených bonusov, miesto v prístave, permanentnú kamufláž na Fuso, modré bonusy, potom máme nejaké veliteľské XP, permakamufláž, to je bonusový balíček, to sú ekonomické bonusy trvalé, na ľubovoľnú loď Tier 8, to znamená z 8-čky svete robí takú skoro premiovečku, potom máme Baltimore permakamufláž a končíme na Čapajovi permakamufláži, jo? Takže to je v podstate to, čo je túto aktualizáciu, to, čo máte aktuálne v Azur Lane kooperácii 6, ktorá sa vrátila, tí, čo hrajú loďky dlhšie, už to poznajú. Takže zase to máme naspäť, novinkové práve Shima, Agir a Hornet.
hovorím, to sú úplne štandardné loďky, ktoré sú v hre, len majú inú kamufláž, to znamená, radia sa medzi špeciálne, ale je to úplne štandardná loď so štandardnou výbavou tentokrát, takže plus to je skôr také akože kozmetický vzhľad vrátane hlasu kapitánky. Keďže je to animované, je vám jasné, aký ten hlas kapitánky je. Dobrož. Križníky Commonwealthu, to je to, čo sme doteraz robili. Predbežný prístup znamenal, že si ich viete vlastne vyskúmať. To znamená, od tejto aktualizácie, to čo sme 2 mesiace rozprávali, čo som vám hovoril, nekupujte vopred tie šialené balíčky, aby ste dostali Cerberus vopred, pretože ono to dojde do hry zadarmo. Bude to vyskúmateľná vec, tak už je to tu. To znamená, sa dá vyskúmať, dotvoriť celá lajna až po Cerberus. Commonwealth krížniky sú samozrejme známe tým, že majú krátky smoučiček, a teda respektíve ten pohyblivý generátor smoukový, a hlavne majú protiponorkové nálety. Aj s vyhľadávaním je to neuveriteľná sila proti ponorkám, je to fakt doslova akože brutál. Majú výborné dela, sú samozrejme mekyše, to vidno, to sú také tie kartoniky na mori. Ale kto náhodou doteraz mal späť bežného prístupu poplnenie nejaké misie, mal pobraté tie žetoniky v zbrojnici, vymenil to za nejaký ten už predbežný prístup, nejaké tie 6, 7 a podobne, tak teraz mu stačí doskúmať zbytok samozrejme, takže kto náhodou ste to ešte nemali vyskúmané, tak nezabudnite pekne hore vo výskume, hodíte tam národ Commonwealthiacky, to je tady, a samozrejme dá sa to dobehnúť až dole, ja ešte Cerberusa nemám kliknutého, ale tak pre tých z nás, ktorí takzvané máme veľa toho zeleného, tak my to dokážeme kliknúť takzvané pekne na šupu. Takže ja si to potom ešte otvorím, ja ho tam mám aj s tou špeci kamuflážou, lebo som to stihol samozrejme. Respektíve my tie špeci kamufláže dostávame, ale tam si to potom dalo aj nejako tuším vyčantiť. Ale zahovorím zasa musím povedať, vždy keď dojdu lode v predbežnom prístupe, je to taký hodne veľký scam. To znamená, že tam sa snažia od tých, ako by som to povedal, menej ostražitých hráčov získať peniaze, doslova peniaze, lebo sa to kupuje za dublony. A ja vám to stále hovorím, nerobte to, pretože dojde to v predbežnom prístupe. To znamená, že za pár mesiacov to máte zadarmo, len vďaka hraniu to budete mať. Takže netreba fakt kvôli týmto loďkám míňať reálne peniaze na to, aby ste sa dostali k danej lodičke o mesiac alebo o dva skôr. Fakt to nemá zmysel. Tak. To je predbežný prístup na týchto, medzi tým klanovky, no klanovky tentokrát zaujímavé. Mňa mrzí, že my to veľmi hrať nebudeme, každopádne o klanovkách môžem povedať len toľko, tam je solo artikel k tomu, nebudem to otvárať. Podstatné, že skrátená sezóna bude sa hrať na tyre 10-7-7, klasika dve bitevky, krížnik dedečka. To, čo je ale novinka, je, že do klanovek pribudli teraz tie experimentálna výbava, to je to, čo si pamätáte, kto hral piňatu. To znamená, viete si VXP, viete tam hodiť smoku, line, viete hodiť tie míny a všetky ostatné veci. Ja by som už len z tohto titulu možno klanovky si vyskúšal, pretože ako celkom je to zaujímavé na taký ten tímový play, doslova. Čo by to bolo spravilo, keby odrazu ste mohli nie ako klasicky s DDčkom pustiť smoke, ale reálne pošlete lietadlo, ktoré zasmočí váš križník proste 10 km od vás. Prípadne nejaké miesto zaminovať a podobne, že bolo by to celkom zaujímavé vedieť a vidieť, akože akým spôsobom sa vlastne toto dá použiť práve v klanovkách. Na druhej strane je to také, akože klanovky bývali predtým hodne o taktike, o týchto veciach. Toto ešte teoreticky, to sú to busne, aj keď treba povedať, že už doteraz bol obrovský rozdiel medzi tými hráčmi, ktorí tie klanovky hrávali pravidelne, a to bolo vidno. Potom sa to pretavuje aj do random bitiek, to znamená do náhodných bitiek, že tí hráči, ktorí hrávajú klanovky pravidelne, tak majú tie mapy trošku lepšie nahrané, lepšiu predstavu získavajú o tej hre, o tých nepriateľoch a podobne. Teraz s týmito všelijakými tými boostikmi navyše, ktoré tam dovtedy nebývali, to môže byť zaujímavé. Ja by som to asi skúsil, možno sa niekomu len tak nenapadne joinem v rámci zisťovania toho, aké to bude, možno pôjdem niekam robiť toho žoldinera, aby som to ukázal na streame. Hovorím, u mňa je trošku problém, že byť to, alebo chcieť to ukázať na streame, znamená, že ten tým, ktorý by hral so mnou, by musel akože s tým súhlasiť, že budú na online. A ja by som asi musel dávať delay v rámci zachovania nejakého fairplayu, aby to nebolo úplne akože nepotopíš rovno ten tým, ktorý ťa zoberie. Možno si to vyskúšame už len z toho titulu, že by ma celkom zaujímalo, ako budú hráči kooperovať práve, lebo jednak s tým, že majú odrazu nejaké doplnky navyše, že nemusíš to ľudom fyzicky prísť niekam, že máš tam aj doplnok použiteľný predtým. Celkom zaujímavá myšlenka, uvidíme, ako to vypalí. Možno tie týmy, ktoré budú hrávať, možno nám povedia viacej, kto bude hrávať pravidelne alebo hrával pravidelne klanovky, takže možno nám povedia, aký veľký dosah a dopad to malo.
táto zmena. Rankedy a hodnocenky, to je taká tá klasika, 6 na 6, najprv to začne bronzová liga 6 a 7, strieborná liga 8 a 9, zlato by malo byť 10, zase to je niekde plne cvaknuté, ja neviem, kde to je, ale asi mám taký pocit, že áno. No, ja to asi skrátim, rankedy sa nemenia, rankedy sú rankedy, to znamená hodnocené bitvy. Odporúčam každému, takto, nebudeme hovoriť, že tam veľa nervov, nebudeme hovoriť, že keď chcete vyhrávať, tak veľakrát sa vám stane, že bohužiaľ nemáte niekedy akože polka týmu hrá s polkou mozgu. Je to možné, stáva sa to často, bývajú tam celkom slušné nervy, už pokiaľ teda vám hlavne ide o postup a o ostatné veci, pretože pri tých postupoch nemôžete prehrať hru, aby ste sa dostali ďalej, musíte mať niekoľko po sebe nasledujúcich výhier. Takže tam to býva celkom také akože dosť drsné, pretože ako hráte 6 na 6, tým pádom nezáleží to len od vás. Ale, a teraz poviem to ale, to čo sa oplatí je práve to, že každý týždeň dostávate misie za rankedy, to znamená máte tam špeciálnu, každé 2 týždne sa automaticky hrajú hodnocené bitvy, každé 2 týždne máte možnosť v rámci vlastnej ligy vyjazdiť kompletné odmeny, vrátane dublonov, a to je zrovna mena, ktorá sa kupuje za peniaze. Takže viete si vďaka rankedom každé 2 týždne spraviť dublony zadarmo, vrátane ešte nejakých odmien, nejaké kamufláže, neviem, nejaká oceľ tam je. Fakt sa to oplatí, pokiaľ náhodou potrebujete dublony, chcete mať nahraté dublony, oceľ, čokoľvek, určite rankedy sú cesta, ako to treba robiť. Buď klanovky alebo rankedy, to sú dva kompetitívne módy, kde sú práve odmeňované ako keby tými najdrahšími cenami v hre, to znamená dublonami a oceľou. Jednoznačne, pokiaľ máte tým na klanovky, pokiaľ ste sami schopní si vyskúšať kompetitívne, to znamená takéto akože v úvodzovkách súťažné hranie proti niekomu inému, určite to skúste. Lode 6 a 7 úrovne, tým začínate na bronzovej lige, tam je tých odmien menej, potom samozrejme strieborná liga má odmien viacej, je to lepšie hodnotená, zlatá je úplne top. Výhoda je, že ako náhle sa dostanete do tej najvyššej ligy, tak v tej lige zostávate až do konca v podstate rankedov, takže stále dokola viete opakovať každé 2 týždne práve tie najvyššie odmeny. Takže ideálne dostať sa čím skôr do zlaté ligy, do toho goldu, a potom v tom golde proste vyjazdovať každé 2 týždne. Aspoň nemusíte byť nikdy už potom už rank 1 povedzme, stačí urobiť, ale koľko je tam, či 20-30 výhier. Tie hry netrvajú tak dlho, keďže je to 6 na 6, len hovorím, treba sa len obrniť, že je to tímová hra, takže nie vždy ten tím bude najlepší a nie vždy sa vám bude dariť. To je pále, poznáte to, akože myslím, že len kedy som hrával od rána do večera na streame stále, takže kto chodil ku mne, tak vie, ako to vyzerá. Dobrož, rvačky, ja si zasa klasicky vynechám, pretože rvačky sú celkom zaujímavé, forma 2 na 2, je to OK, ja stále dlhodobo hovorím, odkedy zmenili ten základný base XP, to znamená, už sa neoplatí tam narvať tak strašne veľa tých ekonomických bonusov, predtým to boli kamufláže, aby ste si zarobili aj veľa kreditov, získali veľa skúseností, prípadne tých fríčkových alebo na kapitána, ktoré sú potom použiteľné na iné loďky. Tým, že je to skrátené, znížené a dostávate toho menej, plus teda, že tie odmeny za samotnú rvačku ako takú, že nielen ten base XP, ktoré vám teda násobia sa tými bonusmi potom, ale aj samotné odmeny za rvačku sú absolútne pre mňa absolútne shit, doslova, že sú žiadne, pretože keď tam chcete dostať, chcete mať antidetonačnú maleku, chcete mať výhodu nejakého healu, chcete mať výhodu, ja neviem, vyššieho šance na zápal, sekundárok, blablabla, takže vy chcete použiť tie signály, ale pritom tie signály naspäť nedostanete, takže tie rvačky vás skôr budú stať viac peňazí ako toho, čo zarobíte. Neviem, či je to úsobný, ale takto, minimálne v tom, že taký zaujímavý formát, že môžete hrať 2 na 2, sa to celkom oplatí vyskúšať, skúste si sami. Samozrejme, pokiaľ to budete robiť tak, že nebudete brať signály, ktoré budete pravidelne obnovať, budete mať len naklikané ekonomické bonusy, teoreticky viete z tej hrovačke niečo zarobiť. Minimálne, dobrá vec je, že pokiaľ bohužiaľ tentokrát na týre 10, tak teraz nič, ale predtým, keď to bolo na nižších týroch, tak sa to dalo celkom slušne vyexpiť tá lodička. Hej, tým, že nejde do normálnej štatistiky, lebo je to solo mod, tá snerata do tej základnej štatistiky, dala sa tam pekne vyjazdiť loďka, ktorú ste práve skúmali. Teraz na týre 10 to úplne nebude možné, desiatky už sa neskúmajú ďalej, ale no minimálne skúste si, kto to náhodou nerobil, myslím, že väčšina z vás už to pozná, ale tak keby náhodou niekto tam akože mal chuť, tak môže. No, do zbrojnice, najväčšia novinka samozrejme v zbrojnici je komisár. Na komisára už mám jedno video, je na YouTube, druhé video práve som nahrával, to bola tá super hra, tak dojde ďalšia hra s komisárom. Za mňa komisár, úplne fantastická loďka, čo sa týka diel, je úplne úžasná. A keby som si mal to, čo som bola predtým, to, čo som bola v tom videu na komisára, keby som si mal vybrať dneska, že mám oceľ, nemám ešte žiadnu loďku za oceľ a mám sa rozdielať medzi všetkým, čo tam je, tak pre mňa stále prvá voľba je Stalingrad, stále, ale komisár je úplne ideálne, má to krásne označenie, že glass cannon, to znamená, že
máš silné dela, výborné, ale si v podstate strašne meký, to je to, že glass cannon. A označenie, takže treba s tým rátať, loďka je fakt meká, dostane počuní spredu, zozadu, z boku úplne v pohode, dajú a kľudne vás vypnú. Pokiaľ si na toto dáte pozor, tá loďka vás odmení tým, že má to náled de facto z Nakimova, minus 2 lietadla, Nakimov má 8 lietadiel v tej letke, tej lavočkiny, komisári má 6, to znamená, viete tam poslať hečkové rakety tým veľkým dropom, to znamená, viete si to nasvetiť, viete to nasvetiť spojencom, je to hybridný sovietský krížnik, takže v tomto je komisár super. Každopádne o komisárovi už teraz, jedno video už mám na YouTube, druhé dneska pribudne, to sa aktuálne nahráva, spracováva, to pribudne z tej hry, ktorá bola akože výborná, si sme prehrali, ale uvidíte ten výsledok. Takže za mňa komisár super, kto ho náhodou, kto máte navyše oceľ, jednoznačne komisár je fajn. Zasa dojde Warhammer, no, o Warhammera poznáte, tie lode ste videli, ono sa nám to zasa proste takzvane vráti. To sú veci, to je to kolaborácia zasa s tými ďalšími ako tými značkami, vývojovými štúdiami, hernými reláciami a bla bla bla, ako je Azur Lane, ako je Warhammer a všetky ostatné veci. Zase sa nám to vráti, to znamená zase nejaké kontajnery Warhammeru, kto náhodou nestiel predtým a ste veľký fanúšik Warhammeru, tak samozrejme znova budete mať možnosť získať nejakú z tých lodičiek. Smasha je také, ja mám teraz pocit, že či to je, nie Asashio, ale ten druhý Silivangi, tuším niečo z toho by to malo byť, to by malo byť Smasha, Cross of Dorn je, teraz neviem či Hyper, alebo nie Hyper, ale Mainz, alebo niečo také, Ignis a Ragnarok to sú Amagi, to je Amagi, Amagi, toto si nesom úplne istý, že či toto je Silivangi, lebo malo to byť Asashio, ale tuším, že to je, teraz neviem či Asashio, alebo Silivangi, a Cross of Dorn teraz si fakt neviem, či je to presne, že Hyper, alebo mohol by som predtým dobrý stav, nechcem to zažívať, vieš, ale jedno z toho, každopádne má to kamufláž, vrátanie kapitána, vrátanie dubbingu, Warhammeru, tam ide zase čisto o to, že dostanete lodičku, ktorú viete hrať a tentokrát tým, že tie lode sú označené takto, to znamená plný zlatý symbol, tak to sú prémiové lode, ktoré majú zvýšený príjem aj kreditov, takže áno, pokiaľ si chcete niečím zarábať na vyššie kreditíky napríklad, tak áno, prémiové lode sú práve tie, kde to s ním ide. Dobroš. Zmienia vyvážení, tu sa práve bavím, pozrieť sa Fenian Ship Smasha, tak to bude Fenian asi možno. OK, torpeda mohol není bitevných lodí poškodiť križníky, to znamená, že OK, tak to bol Fenian. Tak to znamená, že mali super hlbinné torpeda a la Asashio, zmenili im to na hlbinné torpeda a la Yuyang, to znamená celá tá panazická línia, lebo super hlbinné dokážu poškodiť len lietadlové lode a bitevky, tam sa ráta s tým, že tá loď má väčší alebo hlbší ponor a križníky nejdú až tak hlboko, to znamená, že to torpedo by ich podplávalo takisto ako torpedoborce. Teraz im vymenili ten teda typ torped, to znamená torpeda sú nie super hlbinné, ale len hlbinné, takže dedečko to stále netrafilo, trafí to už aj križník, to je fajn. Silivangi rýchlejšie nabíjanie, Yumihari dostala lepšia Sigma, to znamená presnejšie granáty, dokonca zvýšený počet alebo zvýšený damage, OK. A Vladivostok dostal zvýšší spot, Monarch, opravárenská doplnky specializované, podobné ako majú lodi na stroj, OK. To znamená Monarch superhill. Čumáčik, znížený damage na torpedách, wow, a rýchlosť torped znížená, to je celkom slušný nerf, čo mu asi bolo hrané moc a asi prevyšovalo štatistiku týru 9, zjavne, pretože to je celkom slušný nerfiček, to znamená slabšie torpedá a pomalšie, wow. Jodo nám dostalo silnejšie granáty, silnejšie hečanda, z 2500 na 2850, to je slušné, a šance na požiar z 10 na 12%, áno, Jodo bolo menej hrateľné, pretože je to taký kartón na všetci hrách, hlavne na tej torped a poznáte to, keď máte strašne malý torped naľavo, napravo, tak skúšate popúšťať torped a automaticky do toho hodiť nejaký ten ohníček, takže OK, Jodo dostalo buff, celkom slušný. A Anapolis a Kondako sú pravde dostali nižšie HPčka, Anapolis to má skoro o 4000 dole a Konde dostal viacej. Konde je super, ja ho práve nehrávam, schválne kvôli tomu, jak je moc super, ale OK. Celkom zaujímavé. Dobro, čo nám pridali na novo? Veliteľ Sir John Vincent, závodní na dračí lodi. Fíha. OK, trvalá kamufláž, výkon vítesty pro loď Vincent a do výskumu loď Main. Takže, kto ste nestihli Main, to znamená, kto z vás nestihol kúpiť USS útes za 350 miliónov, ako ja, tak si môžete Mainu samozrejme teraz sklenúť za menšie peňažky. Vincent a jej nová kamufláž je tu. A Main samozrejme ste videli, i videjko tam mám a hrávam ho pravidelne a chytám s tým torpeda, takže Mainu poznáte, je to pokračovanie práve Týru 10 Montany. OK, tak to by sme asi mali, pretože ostatné už sú len zmeny kontajnerov a tie ďalšie zmeny sú väčšinou opravy kozmetické, prípady nejakých neduhov a nejakých takých vecí, ktoré sa
diali od nejakých tých bugov a, alebo nesprávneho zobrazenia niečoho a podobne. Toto už väčšinou nemá extrémny dosah a vplyv na, na hru ako takú. Takže, update skončený ako taký, ja len na konci updateu pripomeniem, prosím, nezabudnite, zbrojnica vždy obsahuje všetky tie nové veci, to znamená, keď si kliknete hore na doporučené, vždy budete mať dole zásoby, sú zadarmo, 12-krát dostanete zadarmo balíček, treba to vždy odkliknúť. Loďky nám pribudli, to znamená, ten komisár, ktorého hľadáte, nebude medzi loďami, je hore, to, tiež som to hľadal pôvodne tam, takže upozorním, komisára máte teraz doporučených vo hviezdičke. Veliteľov, klasika, myslím, že tie kupovať nepotrebujete, kontiky, tam väčšinou hovorím a poviem to aj teraz, kto nemáte dorobenú, kto z vás nemá dorobenú nejakú zbierku, treba si ho zobrať niekde za uhlie, otvoriť tú zbierku, potom začať treba dozbierať, aby ste dostali od nich zo zbierky. Pre všetkých ostatných platí, najlepšie kontajnery sú práve na Vianoce, treba pošetriť dubloniky na to, aby ste si to na Vianoce nakúpili. Kamufláže a blbosti, to myslím, že to môžeme vynechať. Samozrejme, komunitné žetony, to sú práve za to, ako hrávate pravidelne a robíte tie misie odmeny od supertestu, cez splnenie misií alebo podobne, prípadne máte niekoho rekrutnutného ako rekruiter, máte nejakých tých lodníkov, ktorí keď hrajú, tak vám samozrejme každý týždeň pribudú nejaké komunitné žetony, takže tam sa to dá vymeniť. Kto z vás náhodou ešte by nemal niečo z toho, tak určite dozbierať dozbierať King of the Sea. Jednoznačne, pretože tam vás čaká prémiová loďka na 7. úrovni, automaticky ako odmena, random, takže pokiaľ by ste náhodou mali všetky sedmičky, tak nič, ale pokiaľ ich nebudete všetky mať, tak určite je to dobré. Takisto, kto sa pýta, že čo sa z tohto oplatí brať za tie kontajnery, jednoznačne, toto sú garantované, takto vyzerá kontajner s garantovanou prémiovou loďou, to znamená, tu určite vám padne prémiová loď v tomto, 100%. Pokiaľ teda samozrejme nemáte už všetky lode 2 až 4. úrovne, 5. alebo 7. Pokiaľ nemáte všetky, určite si tu nájdete prémiovú loďku, takže pokiaľ máte nejaké žetoníky, tak šetriť na jednoznačné prémiak, lebo je to zadarminko. Jo, výskum neustále preberať nemusím, ostatné veci preberať asi nemusím, dublony prémium ne, Azulén, celá kolekcia, vrátanie toho, čo tam bolo, samozrejme celá kolaborácia funguje, kto si chce nakúpiť tie špeciály, tak sú tu, vrátanie šimy, no ja to mám vyklikané, že samozrejme ako CTčko to dostanem, takže ja to mám, ale teraz došiel práve ten Agir, ja vám ešte toho Agira možno ukážem v prístave, musím teda povedať, že Agira kamufláž, to sme sa práve zhodli, ja toto ešte vyčlením takto, aby ste to videli, Nemec, a tu je normálny, to je, pardon, normálneho Agira máme takto, štandardný Agir, a ten Azulén Agir vyzerá takto, je to to isté, len je to akože kozmetická úprava, vrátane teda veliteľky, ktorá má špeci dubbing, tá úprava je pekná. Hej, toto je práve ten Azulén, že dokonca ešte je dynamicky urobená tá kamufláž, takže celkom fajn. Dobroš, takto to vyzerá, to znamená, pokiaľ tieto srandy, ako je Azulén, Warhammer a podobne, sú to fakt kozmetické úpravy na lode, ktoré už máme v hre. Ide čisto o to, že pokiaľ ste fanúšik, alebo sa vám páči kamufláž, lebo táto sa nedá dať na normálneho Agira, oni to bohužiaľ takto robia, že namiesto normálneho Agira, že kúpim si kamufláž k tomu, tak budem si musieť kúpiť akože Azulén, aby ste ho mali. Pokiaľ sa vám tento štýl lodky páči, alebo chcete to mať odzvláštnené, jednoznačne hurá do toho, je to pekné, táto konkrétna je úplne fakt krásna, je to také odzvláštnenie tej hry. Pokiaľ ste zástancom toho, že lodky by mali vyzerať historicky správne, alebo proste chcete, aby tie kamufláže a čokoľvek ostatné proste bolo v rámci lodného priemyslu normálne alebo lodného sveta, aby všetky tie animáky sa vám nepáčia, nezabudnite, existuje tu dole napravo kolečko a napravo kolečko si viete povypínať práve zobrazenie všetkých tých lodí Azulénu, Warhammeru a podobne, to znamená, tie lode sa aj pre vás, aj vo vašom prístave budú zobrazovať úplne štandardne so štandardnou kamuflážou, aj napriek tomu, že by boli Azulénové. Ja to len ukážem, máme Azulén Agir, necháme ho nastavený, nechceme vidieť Azulén, pozri, bum, Agir vyzerá normálne. Je to Azulénový Agir, ale vyzerá normálne, áno. Takže keď náhodou nechcete sa pozerať na tie animáky, kľudne si to vypnite, není s tým žiadny problém. Takže kto náhodou nemá Agira normálneho, môže si ho kúpiť vo formáte Azulénu. A pokiaľ vám vadí len tá kamufláž, tak si proste vypnite. Tá loďka je furt rovnaká, má tam furt upištenú kapitánku, akurát nemá takú peknú dynamickú kamufláž. Jop. Dobre, ľudia, za mňa toľko update 13.4. Jednoznačne operácie budeme hrať spolu na Twitchi, budeme to aj ukazovať. Ja sa pokúsim niekde v priebehu tej aktualizácie celej dostať sa niekam do klanu na klanovky, aby sme si vyskúšali aj tie spotrebáky, ktoré tam sú. Možno nám ostane čas ešte aj na hranie Renkedov. Takže to všetko uvidíme.
Každopádne, za mňa fajn, za mňa celkom také milé zmeny, nezabúdať, Cerberus je dostupná je maina, takže kto náhodou nemá, kto si to chce kúpiť a mainu máte dole, a takisto Commonwealth je doskúmateľný, takže dosť to ešte nemáte vyskúmané, kúpené, máte dosť peňažkov, máte záujem, treba to kúpiť, lebo dve tier 10 lode, teraz je tier 1 tier 11 a 1 tier 10 sa určite oplatia, pretože dojde nám leto, sa nám blíži a na konci leta sú narodeniny Wargamingu, kde by ste určite radi sa to dostali odmeny, ako vždy tam bola oceľ, uhlie, dublon, neviem čo všetko, teraz to furt minujú s Vianocami, ale vždy sa tam odmeny, keď majú narodky, takže na konci leta sú narodky, treba určite mať čo najviac tyrov 10 a čo najviac ľudí v prístave, takže hrať, zarábať kredity a byť pripravený, až to príde. Dobroš, díky za sledovanie, to bol update 13.4 a my sa vidíme a počujeme pri ďalších hrách na Twitchi. Čau.